Dobre, ideš dobre teraz? Pozor, hydrant. To bolo čo? To auto akože skolabovalo auto? Ja keď padnem, tak ti hovorím, že ty... Počúvaj, prestaň, ty dement. No dobre, tak vás nebudem zdržovať s banalitami. Slečna? Áno. Mohol by som vás rozosmiať? Poviem vám niečo, čo ste možno ešte nikdy nepočula. Tak skúsim, dobre? Dobre. A kľudne so mnou interagujte. Slečna, vy ste spadla z neba? No ne. Ne? Lebo ak áno, tak vám to pekne rozjeba oxich. Dovi? Ja. Pardon, to bol moc. To bol taký nevtip, no. Dovi. Ale je to dobré. Neviem, či niečo Pozor. neletelo vašim smerom. Ty kokot. A nemal húkač, takže neviem. No ja som. Nevidel som, aká to je farba auta. Ten naraz mi normálne vyjebal hack. Ešte, že máme baterku iba. Predstav si, že by si tam mal nejakého človeka v tom zbore. No práve. Počúvaj, na toho tlstého oného tučniaka by sme ho uplatili jedlom nejakým. Zoberieme ho grilovať. Počúvaj, to si myslím, že jeho neuplatíš, pretože sú také typy, vieš, že on bol šikanovaný podľa mňa celý život za váhu. A myslíte kvôli tomu išiel k policajtom? Kvôli tomu práve išiel k policajtom. Môžem, ale... OK, už ma majú doktori, vydržte pár minút. Ošetria ma. Máš to. Máš to. Kokot.レストトゥドゥマルボディガードせずあんなに守られていた私が今ではピザに行き精神崩壊する前に少しラップをするだけで OK 今朝ソイキョの納車地はラポメ苦笑に人々に告白してばれましたと死はムハンマドのようにクラップの間のそんな中にいたのですが服ぞったチンポがそう告げました彼は6回 Hele, máš vole nějaký problém? Ty mi budeš posílat divočáky na stream, ať mi spamujou Twitter a Twitch. To ti jako není na piču z toho? Nemáš trocha sebereflexe, Reste? Zklamal si mě. Já se k tobě nevyjadřuju. I když vím, že jsi proruský čurák, jak jsem začal dělat ten politický content, víš, jak těžké to je tě ignorovat. No počúvam. Zas Brunslik, vám to už jebe na hlavu. Vám to normálne s nimi jebe na hlavu, chlapci, oficiálne. Vy ste zalúbení.